sa deje v Trnavskej župe? Dôležité témy, zaujímavosti, rozhovory s ľuďmi, vďaka ktorým je život v našom kraji lepší. Novinky, o ktorých by ste mali vedieť. Počúvate župné rozhovory, podcast Trnavského samosprávneho kraja. Pekný deň, počúvate nové vydanie podcastu Trnavskej župy. Počasie vonku je v týchto dňoch úplne ideálne na letné cyklopotúlky, a to nielen po Trnavskom kraji, ale aj po celom Slovensku, a možno niektorí z vás sa vybrali aj do zahraničia. O tom, aké cyklotrasy má momentálne kraj rozpracované, ale aj o tom, ako vyzerá práca krajskej cyklokoordinátorky, sa budem rozprávať s cyklokoordinátorkou Trnavskej župy Silviou Prokopovou. Sisa, pekný deň ti želám. Dobrý deň, prajem. Aby som aj posluchačom vysvetlil, my si spolu týkame, takže si budeme týkať aj počas tohto podcastu. Si sa na úvod hneď taká úplne jednoduchá otázka. Kedy a akým spôsobom začal tvoj prvý kontakt s bicyklom a bicyklovaním? Bolo to, že od detstva, ako bežný človek, že si kúpil bicykel, s otcom, s mamou si sa bicyklovala, alebo akým spôsobom si sa k tomu dostala? Ako každé bežné dieťa som od malička tiež bicyklovala, ale vážnejší kontakt s bicyklom nastal až viac menej v dospelosti, keď som po úraze kolena v rámci rehabilitácie musela začať bicyklovať. Lekári mi odporúčili bicyklovanie v rámci rehabilitácií a pri ňom som už zostala. Nasledovalo značenie trás, inštruktor cykloturistiky a až po dnes. Ako si sa stala krajskou cyklokoordinátorkou? Mimochodom, ty si od ktorého roku súčasťou Trnavskej župy ako krajský cyklokoordinátor? Cyklokoordinátorkou som od roku 2021, od augusta. Takže už je to naozaj niekoľko rokov. A ako si sa vôbec k tomu dostala? Spomínala si, že naozaj s tým bicyklom si začala až po úraze, takže tie skúsenosti máš naozaj dlhoročné, kedy si sa asi prihlásila, predpokladám, na túto funkciu, asi s nami na úrade už niekoľko rokov. Skúsenosti som nabrala v občianskom združení, ktoré sme založili pre tento účel ešte v Galante. Urobili sme si značkárske preukazy na značenie cykloturistických trás, začali sme organizovať cyklojazdy. S mestom Galanta sme začali organizovať celoslovenskú kampaň do práce na bicykli, Európsky týždeň mobility. Začali sme sa zúčastňovať aj národných cyklokonferencií, až sme v roku 2019 zorganizovali celoslovenskú konferenciu s zahraničnou účasťou u nás v Galante. Dá sa vôbec niekde takto odborne študovať napríklad na strednej alebo na vysokej škole cyklistika? Alebo veci s tým súvisiace, napríklad ako stavať cyklotrasy, kde ich stavať a podobne? Alebo je to formou tých školení, že tam sa podozvedáš množstvo vecí a je to určitá forma vzdelávania? Samotné projektovanie projektových dokumentácií na cyklotrasy sa študuje na vysokej škole, ale navrhovanie v rámci cyklodopravy udržateľnej mobility sa neštuduje momentálne na Slovensku na žiadnej škole, aj keď už napríklad stavebná univerzita STUčka v Bratislave už sa začala venovať aj takýmto odborom. Čo je vlastne takou hlavnou náplňou na pozícii krajskej cyklokoordinátorky? Čo všetko máš ty na starosti? Náplňou by mala byť hlavne koordinácia pri rozvoji cyklodopravy a cykloturistiky v rámci celého nášho kraja. Pravdou však je, že cyklokoordinátori ani v iných krajoch nemajú žiadne právomoci a presne vymedzené povinnosti a často sa nám líšia pracovné náplne. Situácia sa však už zlepšuje, s mnohými samosprávami sme nadviazali kontakt, spolupracujeme aj s ministerstvom dopravy. Verím, že sa táto situácia zlepší prijatím novej národnej stratégie, ktorá by už mala presne vymedziť právomoci a povinnosti samotných cyklokoordinátorov. Ako vyzerá taký bežný deň krajského cyklokoordinátora? Akým spôsobom napríklad chodíš do práce? To by nás celkom zaujímalo. Môj bežný deň je úplne rovnaký ako každého iného bežného človeka. Chodím do práce, do kancelárie, chodím na bicykli a vlaku. Momentálne však z dôvodu zavretia mostu chodím autobusovou dopravou a vlakom.
Tak veríme, že táto situácia sa zlepší a že budeš môcť naozaj potom bez problémov cestovať do práce. Možno si mnoho ľudí myslí, že navrhnúť a postaviť novú cyklotrasu trvá naozaj niekoľko mesiacov, myslím tým 2-3 mesiace a že potom sa začne stavať, ale vieme o tom obaja, že ten proces je oveľa dlhší. Ako to vlastne celé prebieha od návrhu samotnej cyklotrasy až po jej finalizáciu a otvorenie? Veľa závisí od toho, či chceme navrhovať cyklodopravnú alebo cykloturistickú trasu. V tomto má mnoho ľudí ešte skreslený názor na navrhovanie. Preto vznikajú rôzne dezinformácie a nedorozumenia. Veľmi podstatný je súlad s územným plánom, majetkoprávne vysporiadanie, potom prichádza na rad projektová dokumentácia pre územné a stavebné povolenie a celý tento proces trvá vo väčšine minimálne 3 až niekoľko rokov. Poďme teraz k samotným cyklotrasám, lebo Trnavská župa ich má niekoľko rozostávaných. Aké to sú a aké máme, dajme tomu, v najbližších mesiacoch, rokoch v pláne začať stavať? Rozostávané sú cyklotrasy na Moravskej magistrále, Vážskej cyklomagistrále, v Jaslovských Bohniciach. Z plánu obnovy získal Trnavský samosprávny kraj financie na cyklotrasu PSA Zavar. A samozrejme pripravujú sa tiež ďalšie projekty, ktoré sú vo fázach spracovania, buď v majetkoprávnom vysporiadaní alebo v projektovej dokumentácii. Okrem budovania cyklotrás a ich návrhoch sa venuješ aj rôznym projektom. Spomeniem napríklad súťaž Do práce na bicykli. Akým spôsobom sa snažíš nás, svojich kolegov, motivovať, aby sme sa do súťaže zapojili? Vždy je najlepšia motivácia vlastný príklad, takže tým, že dochádzam na bicykli, snažím sa motivovať týmto spôsobom aj mojich kolegov, čo sa mi myslím si, že aj celkom podarilo. Cyklostojany a cyklogaráž na našom úrade je viac menej zaplnená, takže... Si teda spokojná s účasťou tento rok? Vždy môže byť lepšia účasť a vždy sa dá ešte zlepšovať, ale som spokojnejšia ako pri mojom príchode na úrad. Takto sme radi, že ťa takýmto spôsobom tešíme aj my, tvoji kolegovia. Prednedávnom si sa vrátila z Dánska a bola si zároveň aj v Slovinsku. V týchto dvoch štátoch si absolvovala rôzne školenia. Na čo boli zamerané a čo ti dali? Obidve boli študijné cesty. Prvá študijná cesta bola do Slovenska a bola organizovaná spoločnosťou Civinet, ktorej je vlastne Kira pridruženým členom. Tu sme absolvovali sériu prednášok, konzultácií, prehliadok s cyklokoordinátormi, rôznymi úradmi venujúcim sa rôznym formám podpory rozvoja udržateľnej dopravy. A následne som sa zúčastnila so zástupcami viacerých samospráv Slovenska letnej školy zo Smart City Club alebo Smart City Academy 2023 v Dánsku a Švédsku, v Kodani, v Malme, kde sme tiež absolvovali viacero školení, cykloprehliadok a tak. Kira, ktorej si súčasťou, teda Krajská inovačná rozvojová agentúra, tak ste zorganizovali dve veľké školenia cyklodopravy. Bola to jarná a jesenná. Budú tieto školenia pokračovať? Tieto školenia už pokračujú, pretože jesenná škola bola prenesená do Banskobystrického kraja, ktorý prejavil záujem o vzdelávanie prostredníctvom Slovenskej agentúry životného prostredia a programu Populér. Tam nám skončilo vzdelávanie minulý týždeň a zatiaľ to vyzerá tak, že o vzdelávanie prejavil záujem aj iný kraj na Slovensku. A u nás v rámci Trnavského kraja budete niečo podobné organizovať? Alebo máš v pláne so svojím tímom niečo iné? Nejaké nové školenia na iné témy napríklad? Vzdelávacie aktivity venované udržateľnej mobilite budú pokračovať, avšak už v inom formáte. Máme záujem o certifikované vzdelávanie, ale toto je ešte zatiaľ v začiatkoch. Predpokladám, že nás bude počúvať a momentálne počúva dosť fanúšikov cyklistiky a vzhľadom na to, že už máme letné mesiace, tak otázka taká trošku na telo. Keby si máš vybrať v rámci Trnavského kraja jednu cyklotrasu, dajme takú, že celodňovku alebo poldňovú, ktorú by si odporúčila všetkým, aby si cez leto vyskúšali, ktorá by to bola? Pre rodiny s deťmi odporúčam okolo Vodných mlynov, najmä Tomášikovo okolie, alebo potom Smolanica.
Sisa, ďakujem veľmi pekne za to, že si našla čas na dnešný podcast a budeme ti držať palce samozrejme aj v tvojom pracovnom živote, aby naozaj v rámci Trnavského kraja pribúdali ďalšie cyklotrasy a mohli sme všetci chodiť napríklad na cyklovýlety, cyklopotulky po Trnavskom kraji. Všetko dobré ti prajem a ďakujem. Ďakujem vám pekne. Počúvali ste Župné rozhovory, podcast Trnavského samosprávneho kraja. Všetky aktuálne informácie zo života našej župy nájdete na webe trnava.vuc.sk, ale aj na sociálnych sieťach Facebook a na Instagramovom profile Trnavská župa. Buďte zdraví a do skorého počutia.